Čaute ľudia, vítajte u ďalšieho dielu zo Survival Games, som tu so Smolkom a Spillerkom. Čaute. Čaute. Natáčame to tak rýchlo, lebo sme sa zabudli a už sa hrá. Takže rýchlo ťaž všetky hríby, čo vidíš. Ty kokos, koľko prásat. A ďakujeme, že na minulom videu bol strašne veľa lajkov a pozretí. Kurva. Takže ďakujeme. Celkom. Dobre, to stačí, mám 6 hríbov z každého. Počkaj, ja nemám ešte ani jeden možno. Takže počkaj, ja si ešte drevo zoberiem, mám nejakých 4 kúsky ešte ťažím. A kde ste? Hej. Počkaj, však ešte vyťaž drevo a potom sa budeme hľadať. A skin nemám preto, lebo som na blbej verzii Mineu 1.7.9. Čiže tak. Počkaj, dobre, mne stačí 5 dreva. Ešte ťažím nejaké hryby. Dobre, kde ste? Ja tam sme sa spavli. Daj súradnice. O x-ko minus 7, z-ko 14. A som to, no dobre. Počkaj, urobím. Tak, tu je krafťák, poď sem. Dobre. Rýchlo si tam vykraftím meč a také veci. Vykraftím si. Polievky si. Povoriť. Aspoň meč si urobím a pôjdeme utekať niekam. Nech sme tu. No. Dobre, okej, ja mám meč a kromba, rýchlo poj už. Počkaj, urobil som si pár polievok a bežím. Chlapci, bežte za mnou, ja mám nos. Ty si sem položil spawner? Alebo to kto? No ja. Ja ne. Položím pekne sem. Keď ma budú naháňať, aby som sa portol. Jo, ideme tady to cez vodu. Jasne. Dobre. Joj. Rýchlo potrebujeme aspoň kamenné nástroje. Tak musíme ísť ale trocha ďalej, aby nás niekto nenapadol. No ale to je všade voda. Tak počkaj, voláde to aha, tam no v púšti by som moc nebol. To radšej tam doprava ísť. No ale to sme nemuseli ísť moc ani cez vodu. Hladím. Ty vole, vidíš, už mám úplne málo hladu. Zas som musel zase polievok. Ja mám 3 stejky. Rýchlo vyťažíme ešte drevo, pôjdem spraviť polievky a niekto nech spraví nástroje každému. Počkaj, ja si vyťažím troška tohto a hen sú kravy. Idem po kravách. Počkaj, tak ja idem zatiaľ ťažiť drevo. A sorry, ale v tomto videu bude na hovno zvuk, pretože som troška si niečo posral s mikrofónom, čiže bude ma dosť slabo počuť. Či tak? Ty vole, však ja sa neviem trafiť ani do kravy, ja som tu len skúšal nejaké komba a vôbec som sa do nej ani netrafil. Čakaj, ty kokos, tu je dobre veľa sliepok. Či ti mece? Hej, tuto to asi tak nefunguje, že keď sú PvP, že? Či čo to je sopky. Tuto to asi nejde. Tak ale tak asi sa budeme musieť zakopať, že? Neviem. Musíme ťažiť niečo, určite už niekto má aj železo. Keď začal ťažiť. Myslíš, vieš, ak sa ľahko hľadá železo? Ja som si včera len tak urobil normálny single player a za pol hodinu som mal skoro diamantový set. Vieš čo stačí normálne, keď ešte nehráš, máš tu napríklad ten čas, čo čakáš hráčov, sa porozhliadnúť po svete a keď uvidíš jaskyňu, tak už máš aj iron a šeličo. No však hej. Tak poďme ťažiť. A ešte keď nájdeš trhlinu, tak to si vyhral skoro už. No ale je to pravda, no vyhral, no není to zase isté, lebo tak ale väčšia pravdepodobnosť. To je. Tak poďme kopať až volade dole, také schody si urobme. A musíme dávať bacha, lebo nás to ešte 15, vieš. Čakaj, kompas mi koho ukazuje? Darwina volákeho. Ktorý za kopu zasypal som vás omylom. To je dobré, že vás mi neukazuje na kompase. Neukazuje? Neukazuje volákeho Darwina, počkaj. On je možno ešte na spawne niekde. Čiže my sme vieš, ak blízko od spawnu? Idem na nás niekto skočí, ja si rýchlo dám spawner a portnem sa na spawn, ja som sa dal ten. A ja? Takú tú chujovinku. Dobre, tak ja už kopem dole. Také schodíky. Ja vám spravím pekné polievky. Jo, ja ich mám. Ja mám ešte 8 hento stejkov, tých z kravy a ešte 4 z sliepky tých kurát. Ale nemám ich ešte opočených, čiže to sa ešte Hej, tu máš. Hej, ja mám železo. Dosť, asi tak 6 kúskov, dajme tomu mám. Joj, to zamurujem tu vchod. Áno, zamuruj. Ale tak ale radšej budeme držať shift, keď niekto pôjde okolo a nebude mať kompas v ruke, tak aby
Ja som nenašiel, vieš. Bo počkaj, tu sú len samé červené hríby, kebyže sú tu... Samé Kokos, vieš koľko mochotá. už mám železa? Už mám ale 15-16 železa. Už mám 16 železa. To za chvíľku budem mať na celý set. Ne, ja som debil, počkaj. Takže to nemusím zakopávať, že? Jak chceš, chcelo by to ešte nejaké diamanty si. A pre istotu to zakopem. Troška uhlíčka si naťažím. Ty vole, ešte 12 hráčov, to je dobre veľa. Si myslím. No však celkom v pohode to dáme. Kde si spravíme takú základničku, kde Počkaj, budeme... hej, ja som nehral tento survival game skoro vôbec. Ja som ho možno hral raz v živote. Čiže chcem sa opýtať takú malú vec, že to akože túto to je tak jak na iných, že čo ja viem, v strede, čo ja viem, sa o 15 minút objaví také čestky. Je to tak, no. Lebo ja som hrával väčšinou také anglické. Ja som hrával na takom serveri. Hej, mali by sme sa držať skôr pri... Aha, dobre, ste pri... Nepamätáš si, keď ste hrávali taký na... Čo som tam mal výpko jeden raz? No áno, viem. Ty kokos, ty tie schody robíš úplne zle, ja ich tu opravujem po tebe. Kto ja? No. A ja nerobím schody. Ja proste ťažím, však ja už mám 25 železa. Jaj. Jasne, lebo ja keď mám železa sa podkopem, ja tam neurobím schody. Nebudem aj tak Tak ale ja som ich opravil. Ja nerobím schody. Ja iba tak sa kopem dole. Nechcem to kopať pod seba, lebo aj tak by som nič nenašiel. Ja už mám na celý set. Keď chceš poď hore. No ale ja som úplne hore teraz. Ja nie, ja skúšať dole, ja si tam dole urobím takú malú základničku z pecu a tak. OK, ja mám pec všetko, tak ja idem za tebu. No a kým sa dostanem k bedrocku, ešte možno nejaké to želesko nájdem, víš ako tak. Tak ešte toto, ešte budem chvíľku, až po bedrock sa nejako chcem dostať, ale to už za chvíľku bude. Hej, je tu hráč. Pozor. Pozor. Tam je, kde klikám. Ja ťa nevidím. Poď dole, pôjdeme všetci po ňom. Mám ísť hore alebo dole? Ty tam ostan, my ideme za tebu. Ja som No poď dole, ja to chcem zamurovať. Víš, ak sa bojím, čo ti mece, ja mám drevený meč. Čakaj, ja, to je najhoršie. Sice mám pri sebe železa a stack 30. No, nebol som tu, lebo... Ja, Bekej, ty drž shift. Však ty tu chodíš bez shiftu, že keď niekto pôjde okolo a nebude mať kompas v ruke, že len tak prejde okolo, tak hneď ťa vidí. Ja sa ho nebojím. Už to nemáš čím zamurovávať. Ale ja chcem vyhrať. Hej, ozaj, ja už nemám drevo. Ja mám všetko. Tak poď za nami, ale. Trocha zamurová. Však idem. Tu máš meč, kamenný. Pozor. Hej, on je niekde tu. Pozor. Ježiš. Vidie, tu máš kamenný meč. Počkaj, ja idem dole po bedrock a tam si robím pec a urobím si celý železný set aj meč. Ja už mám na to železo, dá sa povedať. To mám nejako 26. To mám už na celý set aj na meč, sa mi zdá. A kúkajte sa na kompas potom. Ale však ja tam budem vidieť do prd. Vieš, kde je, volá, kde túto. Počkaj, tak ja si tu rýchlo idem niečo vypáliť. Hej, on asi so shiftkom za nami ide, alebo neviem čo robí. Hej, ja som v nejakej jaskinke. Tam bude určite diamant. Tak ich poď nájsť. To je dobrá jaskyňa. Ja si tu idem urobiť základňu. Ľudci, však hráme spolu, tímovo. Tak ale ja si tu idem dávať vypekať, nie? Dík. Tak. Robte si každý ale svoju pec, lebo však aby sme toho nemuseli hento. Ja som si tam dal svoju. Lebo to bude rýchlejšie, keď to budeme vypekať v troch než v jednej. Hej, budeme tu mať takýto vchod. A on keď tak nám bude chcieť prekopať, on padne z hora, čiže tu budeme vidieť. Neviem už koľko natáčame, ale dohráme túto hru a možno si ešte dáme nejaký survival games, nie? Ticho, to vyťažíte? No, ja sa kopem dole. Tak lebo ja ho stále vidím na tejto strane, na kompase, možno odišiel. Alebo neviem. Bude ty kopí iným smerom, sorry. Ježiš, všade je tá láva. Musíme ešte volať čo
na vlaku jaskyňu sa napojiť. Áno, ale... Koľko máte železa? 0. 0. Ja som bol off. Tak to potom iba ja mám na set. Turiči! Skoro som padol do vlády. Ja mám nápad. Keď budeme mať všetci železný set a meč, tak môžeme sa cez môj spawn. Aha, jaskyňa. No, Môžeme tak... sa... Počkaj, kto nemá nič? Tuto sa nič nepeče, dám tam jedlo, kde sa nič nepeče. Jo, je tu jaskyňa, poďte. No ale ide hore. Creeper a zlato je tu, ale to nepotrebujeme. Creepera zabijem. Oj. Bež. Tak. Čakaj, ty si tam? Ja som tuto nad vami potom. Tak ťaž tam, ja si robím železný set. Ale ako vidím, tak tu žiadny iron není. A mám iron, ale je tu moc creeperov. Tak to zabij. Creeper nie je taký ťažký. Ironu. Ja viem, že není ťažký. Kukus, ale to sme docela dobre začali. Hej, a keď to napíše, že už sa tam spavnú tie česty, napríklad za voľakých 5 alebo 4 minúty, tak sa pripravíme a pôjdeme tam. No, však tam budú úplne parádne veci. Ja viem. A potom, keď voľakto tam nepôjde a prežije, tak to tam povybúchame s TNTčkami. No lebo však, a vieš koľko tam bude hráčov, tam si dobré Ty zabudnú. vole, asi trhlinu som našiel, alebo ďalšiu jaskyňu. Fakt? Čo ti mele? Hej, vieš čo, kde sa spawnujú slimovia? No. Ja som našiel diamanty. Vieš koľko ironu je tu a vieš aká mega veľká jaskyňa? Ja ťa vidím. A je tam zabugovaná láva. Čakaj, ja sa k tebe prekopem, schodík. Tuto je to, tu je vchod. Kúkaj. Tak dočkaj, ja si ešte vypečem niečo, čo tu pečem, lebo... Ja to takto Alebo zoberiem si to zo sebu. Ideme. Rýchlo, poď. Ty kokos. Joj, sakra, dobre, ideme. Pozor, tuto som ťažil iron. No a kúkaj tuto. A pozor, tam je bugnutá láva, tak nepadni do nej. O, koko, diamanty! Máš železný krom? Nie, nemám. Ja môžem mať, keď chceš. Môžem urobiť. Tak správ rýchlo. Nemám crafting. Počkaj. Ja mám, tu máš. Vykrafti to rýchlo, ale... Ja nemám sticky. Počkaj, tak tu máš drevo. Voľaký dobrák CZ je pri nás. Dík. Počkaj. Ja idem zatiaľ volať, kde sa ešte kúknuť. Joj. Je tu iron, tuto, ale... Čo, koľko je tam diamantov? Na jeden meč, môže Ty si... vole, hej, nad nami je ďalšia jaskyňa. O, mám na 2 meče, hej, na 2 meče mám. Ty kokos je good. Jo, 4 diošky. Ja sa bojím, aby nás tu volak doteraz nenapadol. Tak idem urobiť rýchlo tie meče? No, správ. O, poď pri mňa. Ja mám 17 irona. Tak to tu vypeč. Tu máš. Hej, urob Tak, si set, prejsť lebo to. už sa hra strašne dlho a... Už určite majú skoro všetci set. Sice ja tiež nemám ešte, ale už mám aspoň nejaký ten základ. Pozor, zombo. Počkaj. Je kill. Dík. Idem troška pozrieť po tom... O! Nechýba Tu je asi tá... strašne moc ironu, ale ešte ja som ho tu niekde videl. Čak ja už ťažím, nechýba tak 10 do celého setu. Není tu niekde uhlie nad nami, No no. máš tam. Zombík zas. Joj, a sorry, keď ma bude počuť, keď dýcham alebo také niečo, ale... Nemáš to somarino na mikra akože. No a troška sa mi to aj dokazilo od minulého dielu. Ale chceli sme natočiť nový, lebo ten minulý mal fakt veľký úspech. Čiže dúfam, že to nebude vadiť, budem sa snažiť to nejako porobiť, ale nevadí. No, budem sa to skúsať nejako urobiť, lebo aby to nebolo... Koľko ironu, kámo. Strašne Ako moc ste si hotuje. všimli, tak má aj nový banner.
No máme Aj nový banner, čo mi profilom urobil túto, Spillerko. Potom dám odkaz na jeho channel do popisu. Keď tak. Hej, a keď chceš pod za mňu, mám strašne veľa iron a tak. Čakaj, vypalujem iron. Hej, není tu volá kde zombie spawner, alebo A čo? mne sa zdá, tuším nad nami tam niekde, lebo ja som tam bol. Zabil som zombika, teraz sa tam spawnul nový. No a ja teraz. Oh nie. Ale ja nič nepočujem, že by tu volá kde... Hej, ja som sa Bolo strátil a strašné. neviem odkiaľ som prišiel. Počkaj, ja viem asi kam si išiel. Ale dúfam, že máš dosť Ďalší železa, že? zombie. Zatiaľ len 5. Počkaj, ja teraz neviem, kade som. Čakaj, ja rýchlo idem si robiť armor. Ja ťa vidím, koľko ja som úplne inde. A nie, pohoda. Mám chestplate. A počkaj. Ty vole, čo ti mele? Hej, ja som našiel... To čo je? Ja vidím... Ja som mal bug, tu je trhlina ešte A ďalšia. ešte by som chcel povedať, že jeden z našho týmu, jak sa volá Smokop, no, musel odísť, čiže sme tu už iba dvaja. Ale nejako to... A my to vyhráme aj tak. To dohrám. Kokos, ale to, oni sú nad nami, ty sú buď nad nami, Čak alebo ja pod ich tu nami. strašne počujem už teraz. Ja mám vypnuté zvuky, lebo to mi strašne hučalo. Ja viem, kde budú, 100% som si istý. Ale Ty kokos, ale... Ja tam nejdem, tam je Enderman a neviem čo všetko, ja z nem vypáliť posledné železo. Čo ti mele? Poď za mňou. Počkaj, ja si pálim železo a potrebujem celý set. Ty kokos. Diamanty. Fakt? Oh, Áno. na furt niečo strieľa deje. Do Nie, prdele. Ja neviem, kde si. Pri tvojej furnejske došlo mi, už mám iba troška jedla, hej. Ja som sa strátil, počkaj. To fakt? No však to je tu jak bludisko, tu je... A vidím menovku. No tak posná sa sem ísť, mám ironu 20, čiže urobím si Nemáš asi rádlo, vidíš, zase je tu zombík. Ne, sorry. Mám. Môžem ti dať 4 stejky. Hodil som ti ich, tu sú. Dík. A potom pod za mňou, počkaj, ešte si spravím brnko. Dobre, a ja si robím posledné časti. Počkaj, čo mi chýba hlava? A, Ja čerst. si robím hlavu a ešte potrebujem jeden iron aspoň na bodky. Tu máš. OK, dík. A urob si celý set, lebo, no však vlastne ty máš dosť na set. Hej, a potom pod za mňu, ešte počkaj na mňa. Hej, mne niekto zničil spawner, ja tu mám obidva pri sebe. Fakt, No. mne nezničil. Tak potom sa budem musieť portnúť cez tvoj. Ja ho mám tiež tam pri Hej, tvojom. poď, už ukázali súradnice. Za No, 2 2 minúty, no čo tak ti to neviem, mele. poď rýchlo hore. Počkaj, tak ja zoberiem aspoň toto. 4 A to- tam boli diamanty. Ja neviem, nechýbajú 4 toto týchto. A však radšej tam choďme. Tak poďme tam. Tam Už už sa dostaneme hore, bude minúta už. nevadí, nejako to musíme vybaviť, poď, rýchlo. Rýchlo, poďme voľako, odtiaľ to ideme. No to je Budeme jedno. kopať? Kopeme sa normálne hore, ale no prdele, zase nemôžeme. Čo ti mele? Láva, zase to bude problém. Tak kop to hore. Ty máš ironový krom, ty to Tak tu budeš máš, mať ja ti ho rýchlejš. hodím. Dík. Počkaj, No ty. však ty máš ten spawner, portnime sa cez neho, to bude niekde... Áno, počkaj, tak ja ti dám, tu máš kromp. A tu dám ten spawner. Ja som dobrý, ja som na spawne. A ja? Ale On sa teraz- môže zničiť a budem ho mať. Pozri si do chatu, tie svoje súradnice tvoje. To je tuto pod za mňou. To je tu volá kde už. Čak, ja Počkaj. viem. A voláky borec. Borec je niekde tam. Už vidím tu nejaké stavbičky. Tuto sme si craftovali, toto je spawn. Dobre, poď, ideme. Choď podľa súradníc, ja budem furt za tebou. Nezastavuj sa hlavne. Čakaj, Lebo ja už ti máme len sa- minútu, choď! Minus 97 a minus 54. Sme Čo ti 4 mele? Hej, proti nás už len dvaja, to aj keď budú mať diamantové meče, to mali by sme ich rozbiť. Minus 97 a minus 54. Ďaleko? Celkom áno. Tak ale neskáč do vody. Ako to? Rýchlo nás sa ísť čo najrýchlej. No to Čo už ti mele 15 sekúnd. Sme tu.
Kde? Tu je to, tu Áno, je áno, to. áno, hej, yes. Ty A teraz kokos, si dávaj teraz sa to tam pozor. objaví. Čo ti dáva? Počkaj, nezabugni sa do toho. Ohoho. Ja budem brániť a trocha kúkať do čestiek. Regeneration. Nice. 2 diamanty. Bodky diamantové. Ostrenčka 2, potom hodíme na seba. Počkaj. Knockback 1, no tak to som vyhral. Potom to tu odpálime, OK? Yes. Tu má strenčku, tuto v takej česte je hornej, potom si kúkni. Mám. A instant damage, no. Počkaj, pozri Už okolo ti seba nechám. sem tam. Pozri do česty a hneď sa pozri potom. Aj lava bottle. Počkaj, ja musím vyhádzať to, čo nepotrebujem. Kokos. Vole, 4 dia, 8 TNT. Ja mám TNT aspoň pol staku. A máš aj zapalovač, aby sme to mohli zapáliť. To ti neviem takto z hlavy povedať. Ale keď chceš, mám levely, poď. Ja by som potreboval strašne, čo to je, legíny. Ja nemám chestplate. 3 levely, fúha. No, Mne to nedalo vôbec teraz. musím si vyenchantovať aj... Ach, No tak, smajku. ja pôjdem so železným mečom, Sharpness 2. Jo, mám zapalovač. Máš. Počkaj, ešte sa pokúkajme. Mám zlatú Ja sa- hedu. Teda diamantovú. Ó, diakromp. Ale nemáš nejaký chestplate, aspoň železný. Ja mám 6 diamantov, ty nemáš voľaké diamanty? Ja nemám nič. Tu je Uha. strašne moc regeniek, zober si. Ja mám jednu. Strašne moc ale strenčiek je tu. No, oni sú jakí? Kokosy, oni ešte kopú určite. 5 mušrom z tých polievok mám. Máš dosť žrádla, lebo je tu aj je tu luk. Ale ja ja mám to strašne neberem. moc jedla, aj luk mám. Ja už to Tak nemám čo, kam dávať, odpálime to? Hej, počkaj, ešte nie. Ja si to musím zoradiť v inventári, takže TNT, Strange, Speedku si dám sem, Strangeku si dám hneď sem, Regenku, tak no. Speed, Strange, Regen a Poison, dobre. Môžem to odpáliť? Počkaj, nie, ešte si vyenchantujem. Ale pozor, ono sa to odpajoluje. Do prdele, pozor! Ty si LOL! Ty si LOL! Ty si LOL! To nevadí. Ja ho vidím! On je schovaný za stromom. Hej, ja som zabudol na to, že keď položím... Vieš, keď položím tú somarinu, TNTčko, tak ono hneď vybuchne. Nice. OK, tento kill. Počkaj. Aby nie, ja som stal na ňom No, straničku. pozor! Je tu... Oh my god! Čo ti dáva? Počkaj, musíme sa troška zregenerovať a ideme zdať fight. Aký zmrd, ja som ho ani nevidel. Yes, ty vole, jedna hra, jedna víťazstvo bude. Ale neviem, tvoje alebo moje. Počkaj, ja si idem pozberať, no oni majú železné chestplate, potrebujem. Si tu rýchlo Ja poviadžem. potrebujem zás legíny. Určite sú tu leginy. Čakaj. Jo, mám ich. Tak ja Tu je potrebujem chestplate. chestplate železný. Počkaj, ja som ti ho zobral, tu máš. Kde? Tuto. No. Zas som ho zobral, ty kokos tam. Dík, tak poďme na to Počkaj, ešte sa musím najesť. Čo ti dáva? Ježišmaria. Ale ako som to odpálil. A ideme na to. Počkaj, ešte nie, ja si musím... Luk nebudem potrebovať, ja si to... Počkaj, si vyhodím všetky veci, čo nepotrebujem do tejto diely. Ani jelíky si nedáme. Ja si dám helíky. Ja nemám žiadne. Ani strančku nič? Nie, ja... A počkaj, mám strenčku 2. Ale počkaj, povedz, kedy sa... Počkaj, takže... Instant heal, toto... Strange... Daj si len strenčku, aby to bolo vyrovnané. No môžeme, počkaj. Ježiš, ja nemám meč! Dobre, Fakt. počkaj, takže... Strančku... Regenku... A ide... Hovorím, daj si len to, čo mám ja. ty Však si strančku, dáš regenku. Ale ja regenku ani nemám. Tak ja ti hodím. No už neháč, už poďme normálne. Tu ju máš, iba si ju zober a poď po mne rovno. Ty debilko! Ty si ma Nice. zabil.
Winner. Takže tu bude asi koniec, nie? Tak dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, tak dajte like, ak nie, tak dajte tiež like a aj odber, ak by sa dalo, ak chcete. A link bude na tohto Spillerkov kanál a server is full kick. Tak, čaute.